ako ukazuje vývoj, z najhoršieho je náš pozdný von a záleží od nás všetkých, aby sme začali dosahovať výsledky predchádzajúcich rokov a skončiť do pozitívnosti v hospodárskom výsledku, a to hlavne zásluhou nadmerných rozvojových výrobných programov, čo dokumentujeme výsledkami na 3/4 roku 1994, kedy sme niekoľkokrát znížili stratu vykázanú v predchádzajúcom roku. V súčasnej ročnej štruktúre divizionálneho usporiadania štátneho podniku nemá ekonomický úsek a jeho v súčasnosti 3 odbory zastupiteľné miesto, nakoľko divízie majú relatívnu ekonomickú samostatnosť, avšak nie právnu subjektivitu. Aj ekonomický úsek prešiel vývinom a v rokoch, keď bola ekonomická situácia stabilná, mal 5 odborov: cenový odbor, finančný odbor, odbor ekonomického plánovania, odbor ekonomiky práce a odbor ekonomických informácií a analýz. V roku 1992 bol cenový odbor delimitovaný na obchodný úsek a v roku 1994 bol odbor ekonomických nástrojov delimitovaný na úsek stratégie a rozvoja riadenia podniku. Prvý odbor ekonomických informácií a analýz má 5 oddelení, ktoré zabezpečujú analýzu, evidenciu, zúčtovávanie, sumarizáciu a analýzu výsledkov celého hospodárskeho procesu podniku, metodicky aj prakticky riadi a zabezpečuje činnosť odborných útvarov. Spracová vnútropodnikové organizačné normy v oblasti informačnej sústavy, spolupracuje pri vypracovaní projektov a programov týkajúcich sa spracovania týchto informácií. Navrhuje a prejednáva účtovný rozvoj podniku, číselníky pre účtovnú evidenciu, úpravy vzorov účtovných tlačív, vedie evidenciu hospodárskych prostriedkov majetku podniku. Zostavuje výkazy a hlásenia majetku a výsledkov podniku, ako aj jednotlivých